Nie, ja vám verím, poďte. Iba normálne. Normálne sa rozbehnite, naskočte. No čo? Čuješ, vidíte, že som mŕtvy, nie som. Jo, takto prídete. No, robíte len takto. Skúste, nič. No, ale až no. Aj druhou nohou. Takto musíte, pomalíte, aby sa to nehýbalo. To není ako hop na barana. Nie. Normálne takto. Kuliche je. Ja, Nie, nemôžete tak naraz, musíte pomalinky tak, aby ten skate stal. no, poďte. Ja A teraz vy. No, pomalšie. musí to stáť, nemôžete... To musí... Takto robiť. Takýto živý už poznám. Poďte, normálne. Tak, iba prídete a iba takto sa postavíte. Stavím na peniaze. A ja vám ho takto Ujec. Sused, veď my sme susedia. Neveríte mi? Odteraz. Aha, ja vám ho ešte podržím, aby vám nedrbol. A takto skočíte. A ideme. A to už sa dostanete potom do toho a skačete. Moment, takto. Aj dva. Nechám mi čakať, že just a moment. Just a moment, yes. Anglicky, nemecky, francúzsky, všetko. Čau, Laco. Počkaj, no. Nespravíš nič? Nie je to. Môžeš ísť aj na bicykli, dívaj. A ja vám ho takto... Aha, nadvihnite túto nohu. Ja vám ho položím. No čo? Nadvihnite. Skočte tu na... A mám doješ by akcie. Nie, tu na... Takto dajte. Tam dajte nohu. No, Tam. dobre. No, Tam. A ja vám ho dám teraz. A dajte tam aj druhú nohu. no, Ale musíte mať obidve tam. no. A doješ by akcie. Nie, nedojebem vás. Poďte, idete, zaberte. Iba srdce do toho dajte a ste tam. Musíte si veriť, len tá dôvera, viera v seba. Normálne. A to pôjde. Aha, tento americký orol USA. USA to musíte dávať. Ako je? To je orol. Orol. No, orol. Eagle. Eagle. Ja? Yes. Áno. Tak, ja zum Beispiel. Poďte. Nie. Ja verím o sebe. No, poď. Ja verím Pánu Bohu a toto nie. Je to Pán Boh vymyslel. No, Tak poď. No je za to. To je pán Škrobák. Kulik. No, Pikul, Škrobák takzvaný. je syn. No áno, tak. Jan. Áno, presne. Tak ideme. Poďte. Vieš? To poď. Ako keď idete hore schodmi, presne to isté. Ja som tam ťažko, ale dáte to. Ako priore, keď idete hore tými, čo chodia. Chodia sami. Dobre. Tošiš? Tak poď. Berem. Poďte. Je. No ja už som bol, veď ja už... Teraz ste vy na rade. Tošiš. Krst na tú, tento. A ideš. Jednoducho len. Jedna noha, druhá noha. To je nič ťažké. Ďalej. Zatiaľ len aby... Zatiaľ, to prvý krok musíte toto a potom... To je prvý krok. A že ťa šľahne o zem, to... To nie, to je niekedy. To sa nedá. Zostávaj Ako to spravíte, ja vám potom ukážem skok, aby ste ho spravili A zase. potom ťa dojebe na... Čo ste? Nie, to až potom neskôr, v tej ďalšej fáze. Krok číslo 4. To vám ukáže, ako sa vydrbe. Jebe a letíš. To letia na Padagladín, to si mienke. To letia na lyžiach. Adam má lyža a oni ostatní. Vieš, ja som... Poď normálne naskočte, reflexia. No, vy ste skater normálne, hento. Eagle, to USA Eagle, ja. Poďte. Tu už je prvý, vidieť hora. A preto sa robí. Vy ste už nejaký pán. To sa nechce. Viete na čo to? Pozrite, ja vám to chytím. My to budeme držať z jednej aj z druhej. Poďte. A skočte si. Normálne sa len To vážne, postavíte. alebo... Nie, my to držíme normálne, aby ste neušli. Aha, nepohnete s tým. Vážne. No vážne. Hovorím vám, ako je. A akože takto? No, Tak, a druhú nohu tam. No, a potom a jebe a... Nie, oni to držia. No, a No, A vidíte. ste tam. A teraz máte postoj surfera. No, a teraz dajte ruky takto.
Pozor, bicykel. Jo. Nemôžeš robiť aj skate, aj bicykel. No na hlavu, no aj dobre. No, Ale tak skoro je to fajn. Ste boli na tom. Ináš. Ja, To nevadí, to sa spraví. ale to ja Teraz bez pomoci. ja mám rád to poistenie, dobre. Všetko mi Už ste poistení. Teraz druhý krok, skočte. Poďte teraz. Počkaj. Teraz sám. Ešte raz. Ešte raz pomôžem. Tak, všetky viebu, ako ten... Tak, no idete. A teraz vás, môžete nahýbať dopredu, dozadu. a teraz vás troška pustíme. A idete. Počkaj. A to... A ďalej? A ďalej sa rozbehnete po skate a opakujete situáciu. A to je ako všetko. To je ako extrémny šport. Toto je šport? Prvý víc mať za sebou. Áno, to stačí. Na dneska to stačí. Teraz pravíte to aj na miesto. Najdôležitejšie vedieť vedieť padať. Keď viete padať, viete všetko. Tak ešte raz. Tu a tento je pomal. Keď budete padať, tak dajte ruky takto. To je niekto zahojí. To Ja sa mám, občíte si. mám zdravotnú poisteniu, všetko, To je fajn. Treba troška. aj... Vy sa nehajte na mňa. My sa nehneváme. Ste to vyskúšali, nikto neskúšal. Počúvaj. Treba vyskúšať. Ja som... sa volám Jano... Viete, kto som? No jasné. Veď sused môj. Ahoj. No, sused. Mám ťa rád. Sused. A ja vás mám rád. Ja tam ale počúvaj. Hovorím vám, ako je. Aj ináč takéto Janko veci... Trpíš. No, poznáme všetci. Tak sa volá. Aj toto nie je pre mňa. Vieš? Ty si to? Že neviem. Počúvaj. Aj toto nie je pre mňa. Ja prezentujem tento, ja viem, angličtinu, všetko, tento, ale počúvaj. Ja som veľmi rád, som veľmi rád, že A poď, mne sa nechce. My sa nechci. pán Kulíka budem. Ty? Áno. Máte rád. A ja vás mám rád. Nemáte radi. Nevíkam. Ja som od Kuželov. Venda poznáte určite. Jasné, toho poznáte. Počúvaj, ale to si neznamená, aj celé niečo tým povedať, že na to je dobré. Všetko, ten šport a všetko, Treba. nech to Lepšie ako piť. Treba jazdiť takto športovať. Áno. A to je Tak myslím si, snažím sa zdravo žiť a hurta. Kuli. No, ale hurta, všetko. Dobre, ale máte rád. a ja. Ale to ešte neznamená, že tento... Neviem, no, dobre, tak možno aj srange, ale tento... Dobre, To je mladý Čo paparazzi. máte, kečup na latky? Sa mi zdali, že si do kečupu asi namočili. prepáčte, chceš... Chceš si zobrať trofeu? Tak mám... Jo, dám mi trošku... Toto pôjde do videa. Nechcem. Tak mi to schovaj, no. Ale... Chceš vám zrobiť profilu? Chceš? Dobre. Chceš? No, vy ste ako ten Johnny Rambo. Takto? Dobre. Aké? No. Dobre. A to vážne? Ty ma bereš? Sa nafúknite, aby ste boli väčší. Ukážte nohy. Dobre, no. To vážne alebo... Vážne. Poďte ešte. Jedna poza. Chrbát, tak. To je vončo. Chrbtové slástvo. Kečup. Dobre. Počúvaj, ale ja sa rád... Ale ja sa rád... Dobre. Ale ja sa radujem,